No, počítal som ich, ja som tak čakal, že teda Andrej ma pozval, že tak ako porátať trošku, mu s tým pomôcť a som si tak myslel, že tak porátam 50, 60, možno že do 100 max. 500 som ich tam rátal, jak čistý blázon, hodinu som to tam rátal. Som si myslel, že ma odstreli. Ale tak 3 hodiny ráno sú, tak a asi idem domov si ľahnuť. No.